Nebudete mi veriť, a zase nás sem vyhnali. A ide nám to zatiaľ celkom dobre, čo? Za to, že sme na také dutie hlavy. Lávoš, kde si? Čo, kde sa moceš? To už není s kostolným riadom. Čo sa stalo? No aký som mokrý. Mokrý si ty, Radni, a čo sa stalo? Kde si bol? Bolo mi treba odskočiť na chvíľu, tak tamto k tomu múru som išiel. Mestskí dráby ma hneď zhaltovali a tam do tej koliby dozadu ma poslali, že tam mám ísť, že tam sa to vraj robí. A išiel som tam a tam není nič, len také miska, diery vykopané v zemi a taká voda tam čurkala. Tak čo si s tým robil? No popod zem tak čurkala voda, tak som sa do tej jednej diery chcel pozrieť, že to tam čurka, nie? Tak som si kľakol ako prasa sprosto sa tam vedľa vycvargalo, tak som sa pošmykal a ako som padol, tak som sa také páčky zachytil a dáka sviňa mi z vrchu záročku vody na hlavu vyliala. Aha. Čo toto? Záročku vody? Aj. No a čo si tam zistil? Čo? No nič som, mám ti povedať, čo som tam zistil, čo som tam videl. Čo? No. Veľko, no. Ja viem. Hej. Á, to ja mám zase šťastie, ja som bol tuto za hradbami a tam som sa v tomto našom pálčíku vykadil. No tak to ti závidím. To je aspoň, mám kút. Dneska by nám bolo aj tak najlepšie v altánku mojom. A čo je to ten altánok? Ty si dneska samo prekvapenia. To nie, ale môj Začko, ten jednooký, vieš, čo som mu tým pazúrom oko vypichol. Ten začal stavať altánok. Altánok. Viete, čo je to altánok? Nevedia. To je ako koliba, len to nemá steny. No, aby som pravdu povedal, pôvodne aj začal stavať kolibu, ale bol na to sám, nemohol sa takto rozhýbať, tak si zavolal brigádníkov. Kovačovcov spoza Majerov. Tí, čo tam vzadu za bytovkama prespávajú. A tí dobre robia. Pod schodám asi tam veci nahávajú, myslíme asi troška o tých vední preč si. Tak si zoberme aj tuto tie naše pamflety. A mestskí dráby aj o nich vedia, že tam prespávajú, ale nič nepovedia. Tak to im musia robotári tak miznúť pod rukama. No, robotáni tak nie, ale postupne zmizli 4 kladiva, 2 pilke, liter chlap z Jovici z komory, potom sa mi vidí, že zmizlo 400 eur z obloka a 8 kubíkov dreva, nakoniec zmizli všetci a brigádnici. Tak sa môj Začko nakoniec nasral, steny vynechal a na tie koly zvyšne, čo mu ostali, pribil len strechu. Veľkí páni to tak majú a dobre je. A dobre sa tam leží, keď sa kapustnici natlačí, skade odkúpne, stade vyfúkne. Tak ešte raz. Pripraviť sa. Pozor. No páč. Ideme. A tomuto malému baculíkovi viacej oči vybiehajú. Ja neviem, či je to baculík, ale Face má takýto baculíkov. Tomu klesadám. Hada by mu bolo to čo povedať. Hasiči majú problém. Praští sa ako keby 14. poudenti filtrovanie. A sedu, tento ho drží za kozy. To je asi nová taktika. Dláždi ho a to mu lepšie pôjde. Dámo, hokejisti, to je taký sexuálny šport. Ale ti to za taký inakší ti održia za výšku. To sú takí do teplavia, z tebe chlajín. No poďme, Maculi. Poďte, nemáme čas, musíme ísť domov. Od vás do Báčika to malá lastovička, keď čaká v hniezde. Dobre, ešte máš kúsok. Poďme, hasiči. Ja viem, že tekutá klobása. Toto bol zásah. Miško, dávaj pozor tuto, lebo už sa blíži. Eha. To je stoha ako bielý češka. Ale pozor na zuby.